Ahoj Nika. Ahoj. Dnes sa budeme rozprávať o Ománe, kde som taký nebyl, jak sa hovorí, kde som nebol a preto som veľmi zvedavý, že čo mi o tom povieš. Ale na druhú stranu zase bol som hneď vo vedľajšej krajine, lepšie povedané, že v Dubaji a v Abu Dhabi, tak možno aj také tie rozdiely, aké tam sú, o tom sa všetko dnes budeme baviť. No a ty si teraz prednedávno odtiaľ prišla a keď sa povie Omán, tak čo ti tak prvé napadne, alebo s čím si tak spájaš túto krajinu? Neviem. Povedz mi ty, že čo s prvým, že aké si mal ty prvé dojmy? Keď si povedal Oman, nebolo to také prázdne slovo pre teba, alebo čo? Vieš čo, no ťažko povedať. Jedine, čo som tam bol hneď vo vedľajšej krajine, tak to je alebo teda v Dubaji som bol, to znamená, že tiež si to predstavujem, teda OK. Je to na arabskom poloostrove, je tam veľa ropy, to znamená, že tiež si predstavujem, že to je nejaká bohatá krajina a že to je nejaká mega moderná. Je to tak? To je také... vieš, ja keď som išla do Omanu, ja som išla s tým s takou zvláštnou myšlienkou, pretože veľa... nemala som podľa mňa až tak dobre vytvorený názor. Vo mnohoch musím povedať, že je to destinácia, ktorá, keď ti poviem jednu príhodu, tak hej, ma prekvapila. Ale aj v dobrom, aj v niečom, aj v zlom, ale to zlo sa potom ako keby vysvetlilo. Je to niečo kultúrneho charakteru. Veľa ľudí má si zámienia Omán, že napríklad ako Bahrajn, Omán u nás dosť posledné roky je skôr promovaný ako dovolenka pri mori. Že všetci idú do toho jedného letoviska Salal, pričom Omán ponúka o mnoho viacej. A super je to, že čo sa týka ako takého poznávania, tak to není ešte taká, teraz to tak nepekne poviem, mainstream destinácia. Áno, však dá sa povedať, že pred pár rokmi ešte vlastne nad Ománom málo kto rozmýšľal. Tiež to tak evidujem, že až poslednú dobu tak nejak začína byť ten Omán taký zvučný pri tých dovolenkových katalógoch a podobné. To znamená, že ešte asi len začína s takým tým turizmom trochu, nie? Áno, ako oni sú bohatá krajina, hej, že napríklad aj mnohých prekvapí hneď, keď prídu, že v podstate za ten jeden riál zaplatíš 2,5 €. A vlastne, ale je to, myslím si, že aj dobré. Ja som si tak povedala, že možno to majú kvôli počítaniu, pretože väčšinou sa dostaneš tak max do 15-20 riálov. Hej. Takže treba tam brať kalkulačku na prepočítavanie cien. Áno, určite. Ako majú veľa vecí, ktoré sú drahé, že vyslovene, ale napríklad vieš tam aj kúpiť veľmi lacné jedlo. Napríklad takéto veci. Nepovedala by som, že tá kulinária je nejaká úžasná, hej, že vyhradená. Je to také nejaké tak typické arabské, alebo trochu iné? Je to arabské. Je to veľmi arabské. Ako napríklad ten Omán, on není vo svete veľmi známy. Tá jeho história... málo kto vie, že Ománčania boli výborní moreplavci a dokonca pod Ománske kráľovstvo, kedy sa patril aj Zanzibar. Áno, no povedzme si pravdu, však vlastne to pobrežie Ománu je pomerne dosť veľké a vlastne kúsok od toho je Perský záliv. To znamená, že dá sa povedať, že keď si tak zoberieme ten okruh tej krajiny, tak z polovice má more. Áno. Teda oceán. Oni sú ako takí Ománcov není veľa. Ich je iba nejakého 2,5 milióna a žije tam 2 milióny cudzincov, ktorých v podstate na nich robia. No, to sme si zvykli pri tých Arabských Emirátoch a všetkých týchto krajinách, takisto aj Dubaj a Abu Dhabi. Ale nemôžem povedať, ako oni sú veľmi srdečný národ, ako sú milí, priateľskí. Je to jedna z tých moslimských krajín, ktorá je ešte taká konzervatívnejšia, tak samozrejme není úplne, že na mieste nosiť v meste, keď ideš mini sukne alebo takéto záležitosti, ale v tom teple ani sa ti nechce, vieš, ako si radšej dáš niečo voľnejšie, čo ťa tak nejako prefúkne. Ale tak zase není to, že by ťa nejako, že teraz do teba budú hádzať kamene na ulici, ale skôr sa nevyhneš pohľadom, tak by som to povedala. Taká tá ešte tá tradičná arabská realita by tam môže byť ešte trošku byť. No a mne sa veľmi páči na Ománe. Uvedomili si vlastne, že aj tá ropa nebude tam navždy. Vlastne po takom vzore tých Arabských Emirátov. To hospodárstvo nejak diverzifikovať. Proste nech to není naozaj iba čisto založené na tej rope, ale samozrejme aj nejaký ten IT segment alebo podobné veci. A oni vytvorili program Vision 2040, kedy vlastne do roku 2040 by chceli
ako keby to hospodárstvo rozptýliť, aby to neboli závislí iba na tej rope, ale naozaj, že rozvíjajú sa tam spoločnosti. Toto si myslím, že je veľmi dobrý krok práve toho Ománu. A rovnako tak je jeden z tých segmentov, ktorý chcú rozvíjať, je aj turizmus. Ano. A to je vlastne aj ten dôvod, prečo posledné roky alebo posledný rok tak nejak trošku tlačia ten turizmus práve pre Omán. Áno, ale tam vieš proste, to je presne jedna z tých krajín, jak všetky arabské krajiny, že bez auta a autobusu si tam nepomôžeš. Tak je tam tá infraštruktúra nastavená, nemáš tam nejaké diaľkové autobusy, teda máš, ale idú raz do dňa a ideš, ja neviem, koľko hodín. Lebo to sa nezdá, ale Oman je pomerne veľký kúsok zeme a hlavne všetci to majú podľa mňa, že púšť a more, ale vôbec nie. Proste on má strašne veľa hôr, potom má tie vady, také tie údolia, ktoré sú plné tých jazierok, je to krásne. Poďme si o tomto trošku povedať, že si povedal, že je hory, tak čo sa ti tam tak najviac, alebo ktorá hora sa ti tak najviac páči? Alebo ťa tak nejak uchvátila? Tak jedna je tam Zelená hora napríklad a tá je veľmi plodná. Hej, tam napríklad pestujú rúže a môžeš tam ísť keď je sezóna, sa ísť pozrieť, ako zbierajú rúžový olej, kúpiť si ho a takéto. Potom tam majú rôzne ovocie, aj granátové jablko a tak ďalej. A to ma celkom prekvapuje, lebo Omán som si myslel, presne ako si na začiatku povedal, že ľudia si myslia, že to sú samé púšte. Že tiež som si myslel, že tam je púšť, že kde by tam oni rúže pestovali a vlastne tým, že to je hora, hovoríš, tak asi je trošku vyššie položená a teda tam sa tomu darí. Áno, a potom aj ten najvyšší, ten bod, ten je Jabal al-Shams a odtiaľ sa naozaj otvárajú nádherné výhľady. A tie také hlboké priesmyky a všetko a taký pocit toho nekonečná nejakej mesačnej zeme a tak. Máš tam krásne kempy, kde môžeš ísť a prenocovať a uvidíš proste oblohu bez smogu a tieto veci. Ale za mňa, ako by som to mala uviesť celé do toho, ako na mňa to pôsobilo prvé dni. Mali sme tam takého, sme si zobrali miestneho sprievodcu. Bol strašne nesúrodý. Trochu mi liezol na nervy s týmto. Ale ono, ako keby oni mali nejakú históriu, ktorá bola do neviem nejakého storočia. Potom našli religiu. Všetko sa točilo okolo korona. Potom prišli v 16. storočí Portugálci, na tých chcú zabudnúť, tú históriu chcú vymazať. Kolonizovali to tam? Boli tam, hej, Portugálci boli, ale oni boli hlavne iba pobrežie, Muscat a toto. A vlastne je také mesto pevnosť tam, Nizva sa volá a všetci Ománci sa vždycky búchajú do hrudi, že no, oni dobili iba pobrežie, ale my sme si vnútrozemie nedali. Lenže pravda je taká, že tam ani nikdy Portugálci nechceli, ich to nezaujímalo, oni potrebovali prístup k moru. Áno. Takže takéto záležitosti, ale napríklad tá kultúra je taká silná, že z tej portugalskej kultúry skoro nič nemigrovalo dovnútra. Aj dokonca sa hovorí taká veľmi pekná historka, že jak boli tí moreplavci známi z Ománu, že chodili a takto, tak oni sa stretli s tými Portugalcami a že tí, jak sú pohostinní tí Ománci, lebo aj doteraz to robia, hoci kde sa pristavíš a vidia ťa a pijú tú ich kávu, tak ťa ponúknú. Hoci kto cudzí, oni majú pre cudzích prichystané poháriky a dajú ti. To je tá káva s tým kardamonom a to nie je bežná káva, tuším, že tá práva ománska. Hej, to je taká tie tradičné arabské kávy, také tie aromatické. Ono najprv, ako kto, hej, najprv ti to nechutí, potom si zvykneš. Ale tak to ti tak núkajú, oni popíjajú tú kávu a tak a sú taký príjemný. No a hovorí sa, že presne takto Ománec nejakého Portugálca pozval do Ománu na kávičku. No a oni sa potom vrátili s kamarátmi. Aha. No a potom sa delili všetko potom. Oni mali také obdobie temna, kde bol jeden sultán Qaboos bin Said, je taký, že Qaboos bin Said, to je taký najobľúbenejší sultán, ktorý začal vládnuť v roku 1970. A pred ním bol jeho otec, ktorý bol veľmi konzervatívny, nič nerozvíjal. Oni fakt akože trochu predávali tú ropu, tam nebola normálne hotová cesty, infraštruktúra, všetko. No a tento poslal syna študovať do UK. Ten vedľa toho tam videl, snažil sa otca presvedčiť, aby došla nejaká zmena. On mu to nedovolil, no tak sa dohodol s Britániou a tam mu vojensky pomohla a zosadil otca z trónu. Tak takúto rodinnú podlosť. Áno, tam sa to dialo, ale oni všetci, keď im povieš ten Qaboos, všetci ho milujú, zbožňujú, že on urobil z Ománu Omán. On naozaj to urobil. On doniesol proste Omán
za 40 rokov z praveku do súčasnosti, lebo oni tam nemali normálne, že u nich bolo hlavne povinnosť, že bolo strašne veľa analfabetov, že oni všetci vedeli iba čítať, recitovať Korán na spamäť a takéto veci. Čiže doteraz tam prežíva jedna z malých vecí, že džinizmus. Čo to je? No veria v džinov. Džin. Áno, nie džin akože džin z ovocia, ale džin ako ten, čo vyjde z lampy. Tak v Škandinávii zase veria na trolov a podobné, takže na škriatkov aj rôznych, takže chápem. No a práve títo džinisti, ono to je smiešné, oni myslia, že teda džinovia vraj žijú v jaskyniach a v nejakých miestach, oni tam veľmi veria, ešte doteraz je silné, že veria v mágiu a takto. A to v podstate nie je také prekvapivé, keď si potom uvedomíš ten rok 1970, že proste neprešlo toľko generácií. Vieš, stále tie akože boli generácie, ktoré ešte to rozprávali tým deťom, že proste možno majú prvú generáciu, čo je trochu z toho oprostené. A potom to pochopíš, jak ja som mala situáciu, že sme boli proste pred Bahva pevnosťou a mali sme tohto lokálneho sprievodcu. A ja viem, že to je tá UNESCO pevnosť. A on, že áno. A ja viem, že kedy bola ako postavená? A on mi hovorí, by magic. A ja, prosím, to vieš, že môj cynizmus tedy ako, nabrhujem, že nemyslíte vážne, že by magic. Napokon som si až otvorila internet a ukazujem, že OK, že 16. storočie, neviem čo, ale on teda tvrdil, že je naozajstná historka, že oni tam vznikol nejaký múr a postavil sa, a to bola čierna mágia a zachránili mesto a neviem čo. A on tomu, proste to nebolo, že ty si potom pochopil, že on naozaj tomu veril, svete, že pre neho nejaký UNESCO fakt, že tam bol niekto na výskum, absolútne nič neznamená. A to boli také momenty, že čo mi tak ako proste, že ešte je to taký trochu taký nevinný národ v niečom, vieš, že není taký, jak my tu už v Európe dávno sme riešili úplne iné veci a Hej, no, taká tá naivita ešte trošku. No presne, nám potom naša Jitka, čo aj tam bude akože pre nás prevádzať, tak ako ona nám hovorila takú jednu story, že postavili tunel a že strašne veľa Ománcov odmietlo ísť cez ten tunel, pretože si mysleli, že sú tam džinovia, lebo však džinovia žijú v jaskyniach. A džinovia sú ako zlí, hej, že zlý tvor a neviem čo, tak sa báli, ale až potom postupne videli, že tam chodia aj cudzinci a tak začali chodiť aj oni na autách. Ale normálne to radšej obchádzali. Aha. A takéto máš tam proste tieto kultúrne veci a vidíš, že oni chodia v týchto tradičnom odeve, vždycky oblečení a potom vyťahne, vieš, neviem, nejaký mobil, neviem, aký, vieš, pozeráš na to. Také príjemné kontrasty, by som povedala. Áno, to je zaujímavé práve, že stále majú tie tradičné hodnoty a pritom aj ten moderný svet už tam prerazil. Ale povedz mi, prosím ťa, o Ománe sa hovorí, a teraz neviem, či je to pravda, že je veľmi čistý, to znamená, že nie sú tam žiadne odpadky. Áno. Fakt sa o to starajú, o tú čistotu. Aj oni je veľmi zaujímavé, že oni nemajú ani už toľko reštaurácií. Oni si naozaj varia doma. Ale čo tam nájdeš, vieš, keď sa ťa niekto spýta, že čo je kulinárium, akože takže vychytávky ománskej kuchyne, tak asi ďatle. Ďatle sa používali na jedlo, máš rôzne druhy ďatlí od vymyslu sveta, neviem, asi 50 druhov som tam videla a robia ďatlový sirup, ďatlové, neviem čo, všetko možné, ďatlové. Majú tam taký dezert, ich také jak ďatlové želé s orieškami a tak, je to ako celkom fajn. Potom napríklad ďatlový horúci sirup používali aj na boj v stredoveku. Ho liali z obranných múrov a tak ako s ďatlovým sirupom dokáže šeličo. Ja som si teraz predstavil, jak to tam olizujú tí priatelia. Teda ja by som to olizovala. No ale keď by som sa mala ešte vrátiť tomu Kabusovi, on urobil také veci, že proste fakt doniesol rýchlikom moderné časy tam a otvoril sa tomu svetu a všetko. Tak preto ho majú veľmi radi. Aj ako profitoval ten štát a on umiera v roku 2000 na rakovinu ťažkú. On sa aj dlho liečil v Nemecku a takto. Nikdy sa neoženil. Vtedy všetci hovoria, že to preto, lebo bol taký zamestnaný štátom, ale všetci vieme, že teda, že asi mal iné záujmy. Ale tak on teda vraj údajne študoval umenie teda v Británii a taktiež on dal postaviť muskátskú operu
Tá je nádherná, tam ľudia chodia aj normálne iba na prehliadky si pozrieť, architektúru je fakt pekná a teda tá opera je tam vo veľkom dotovaná, že oni tam oni nemajú vlastný súbor, oni tam pozývajú zo zahraničia. Je to taká lukratívna vec, že on sa ich snažil naučiť na tú kultúru. No a potom v roku 2001 tam niekoľko, skoro 12-13 rokov staval veľkú mešitu. No a tá je famózna, to mal architektov aj z Británie, proste tam máš mramor z Talianska dovezený, neviem čo, proste brutálna, zmestí sa tam, neviem koľko, 75 000 veriacich, či koľko. Hej, čiže to je veľká mešita teda. A to bude asi možno niečo, typujem asi, lebo bol som v tom Grand Mosque v Abu Dhabi, takže asi typujem, že niečo podobné. Je to, ale je to obrovské a krásne. Tam je taký obrovský luster. Donedávna, až kým v Abu Dhabi neurobili väčší luster. Aha. Tak to bol najväčší luster na svete a tam je ten luster, je celý svarovský, zo svarovských kryštálov, 8,5 tony. Je to normálne jak malý dom, len ti to nepríde, lebo je to v tých vysokých stropoch. A každý jeden luster, tá časť, to je malý minaret. Čo je tam ako krásne to tam je. Teraz mi napadla mi taká tá veta s Peliškou, teda, že to muselo dať hodne práce. Pritom taková blbosť. Ale hej, ten rozpočet na to je údajne štátnym tajomstvom. Chápem. Ale ako jediné, čo tam je, tak ženy tam musia ísť naozaj ako zahálené, že musíš mať dlhé gate, nesmie ti vidieť ani zápestia, že krátky rukáv. Ale tak to je asi v všetkých tých mešitách, teda nielen tam. Samozrejme. Vieš čo, v niektorých máš tak, jak napríklad, neviem, v Turecku, že musíš mať veci pod kolena, ale tuto máš, že musíš mať až po zem. Že nesmie ti byť vidno ani členky, ako ženy. Hej. Ale tak vieš sa obliecť. Chcem sa ťa ešte opýtať, či si tam ochutnala také teda niečo iné okrem tých ďatlí, nejaké ich jedlo, alebo z čoho pozostáva taká nejaká ich tradičná kuchyňa? Z ďatlí? Nie. Majú veľa mesa, práve že také tie typické tie kebaby a takéto to majú veľmi podobné. A čo je také komické, tak to je birhiani, akože také rýžový pokrm, hej, že majú že šuva, ale to je také, keď si chcete dať šuvu, tak vy musíte ísť normálne do reštaurácie, niekedy sa to treba objednať aj deň vopred, lebo oni majú také normálne v zemi vyhlbené diery, kde vlastne dajú celé to zviera a niekoľko hodín sa to tam robí. Hej, dokonca sa hovorí, že až 24 hodín sa to pečie. Je to veľmi zaujímavé. Taká najlepšia reštaurácia je vraj pri Nízve, ako je Alhambra. A tá Alhambra, to není to španielská Alhambra, ale je to krásna dedinka plná takých historických domčekov, kde môžete vidieť aj ako teda tradičný život, ako žili, čo mali v tých domácnostiach. A napríklad v nedalekej dedinke je aj systém akvaduktov, ktorý je dodnes ako teda zachovaný, to im doniesli ako zavlažovania, Portugalci. No, také veci, ktoré akože sú tam, ale lovky nie sú. Lebo Portugalci. Ale to tam je a napríklad tá Nízva je krásne historické mesto, tam máš aj pevnosť, aj proste tie uličky, máš tam súk a je to veľmi pekné. A tam vždycky všetci chcú chodiť v piatok ráno skoro, pretože v piatky tam trh s dobytkom, živý trh, kde sa môžeš vidieť, normálne to predávajú kozy, neviem čo. A to je veľký zážitok, že to už málo kde je. Ale naozaj tam uvidíš všeličo, tam uvidíš niekedy aj také tie ešte veľmi ortodoxné rodiny, kde ženy nosia až taký, vieš, akože ono to vyznie teraz pejoratívne, ale že ten náhubok, vieš, takú tú cestvár, ešte tú takú klietku. Klietku? Takú, ale to není všade, že vraj. Ja som to nevidela, ale mi hovorili, že tam aj takéto uvidíš, lebo že tam rôzni chodia. Ale v zásade platí, že oni sú naozaj priateľskí. Určite treba ísť aj do púšte, lebo púšta majú brutálnu. Mne sa veľmi páčilo. Keď si to vlastne tak zoberieme, tak veľa ľudí tam chodí práve na tie pláže. Doletí aj je na pláži, oddychujú. Ale teda hovorí, že určite sa oplatí vidieť aj rôzne mestá, miesta a hlavne aj to vnútrozemie, tiež tam sú teda veci, ktoré sa oplatí vidieť.
Je tam toho strašne veľa. Ako mňa to aj dokonca trošku prekvapilo, ako máš tam aj nejaké štreky, ktoré musíš ísť, ale vôbec na to úplne tak pozabudneš. A tá púšť je taký zážitok, lebo oni odmala proste v tom arabskom svete úplne bežné, že chlapcov a už aj od 8 rokov učia šoférovať, aj keď nemá vodičák, takže chodia s nimi na púšť a oni sa spúšťajú po tých pieskových dunách a učia ich to a takto. Takže tam je super, že uvidíš aj ťavy a tak. Tým pádom vlastne naozaj sa oplatí to vidieť celé a toto je možno práve tá výhoda, neísť tam iba za tou vodou, ale možno naozaj nejaký poznávací pobyt a prejsť si tam celú tú krajinu, pretože vlastne všade treba trošku cestovať v tej krajine, no a práve na toto podľa mňa sú super tie poznávacie zájazdy. Určite. Aj hlavne nedostaneš sa do niektorých častí, že tam nechodia turistické autobusy, že keď chceš ísť proste, ešte tam není úplne také na vlastnú päsť, ak si neprenajmeš auto a vieš tú celú, povedzme, prácu za tým. Ale tie vady sú super, tam sú krásne jazierka, v jednom jazierku napríklad Vady Bani Khalid, to je také známe, tak tam máš v prvom jazierku také tie rybičky, čo ožierajú nohy, tak najprv máš na peeling a ideš a môžeš sa aj skúpať a takto. Samozrejme, ženy to majú trošku ťažšie, lebo tam není sú úplne, je tam taká, že oni sa tvária, že to není mravnostná polícia, ale je, že vás upozorňujú, že ako sú ženy oblečené, tak je lepšie, keď ženy majú, neviem, nejaké kraťasy a tričko na kúpanie, než akože bikiny. Čiže rešpektovať tú nejakú kultúru trošku, že nie ísť tam úplne v bikinách. Áno, ale mne bolo aj úsmevné, že niekto tam postavil také stany, ale že dôverujú tým ľuďom, že také stany, asi miestni, že chcú si zarobiť a že ja neviem, 1 riál za to, že sa tam prejdeš pozrieť a necháš to v kasičke. A mám aj fotky k tomu, že aj to tam sa snažili nejako opísať, že to bolo také pekné. A kozy tam nájdeš naozaj všade, oni tam lezú hore dole, takže to je ďalšia taká etapa. Čo by si tak odporúčila možno tí ľudia, ktorí tam potom navštívia ten Omán? Čo je také typické pre Omán, čo by si mali tak zobrať? Hovorili sme o tých ďatlách. Ďatle tam dostaneš za super ceny a že fakt výborné sú. Veľa ľudí si tam kupuje kadidlo, pretože Oman je známy aj ako kadidlová stezka, kde môžeš ísť a proste oni majú veľmi veľa druhov kvality, že podľa tej farby sa to rozlišuje a tak. Ono sa dokonca aj hovorí, že ten svetovo najlepšie kadidlo je práve z Ománu. Áno, je. Keď chceš, mám doma pol kila, venujem ti ho. Nie, ďakujem, radšej si dám cigaretu. Ale nie. Myslel som to tak, že nie som veľký fanúšik práve tých vonných tyčiniek, kadidiel a týchto vecí. To je len taký môj osobný, takže takto, my sme si robili srandu na zájazde, že ak sa cítiš komfortne v kostole, Oman je super, lebo tam máš stále tú vôňu. Ale ako ono to není zlé, ale si potom ako zvykneš, ako to kadidlo je špecifické. Buď sa ti to strašne páči, alebo nie, hej, že... Ale je to špecifická vôňa tej krajiny, takže to je... Áno, oni to používajú veľa, radi a máš naozaj máš hnedé, také, oni ti radi vysvetlia, aké kvality, že dokonca to najvyššej kvality môže žuť na dezinfekciu a takto, že oni to aj žujú a robia z toho rôzne veci. Aj tam niekedy pomiešajú to kadidlo s niečím, aby to aj inak trochu voňalo, hej. Je tam toho strašne veľa, aj ti vlastne ty môžeš ísť aj vidieť, kde akože oni proste tam máš rôzne obdobie zberu a to vlastne iba narežeš, hej, ten strom a to je to, čo vyteká, miazga je vlastne, je to kadidlo. Ono vlastne, teraz neviem, či to nebudem trošku pliesť, ale vlastne kresťania tiež mali kadidlo na zaháňanie proste chorôb a podobné veci, takže možno to aj tak nejak súvisí, že bolo veľmi obľúbené to kadidlo a niekedy verilo aj na to, že to liečí. Tak hovorí sa, že 3 králi doniesli Ježiškovi, jeden z darov bolo kadidlo. Takže akože ja osobne som skôr ako teda, že ako niekoho to napadlo, že proste teraz budeme brať miazgu a budeme to žuť a že dobre to voní. Asi vieš, no tak palili drevo a zobrali také strom a zistili, že ten strom dobre voní, dobre čmudí, hej. A tak možno niekedy to bolo populárne, teraz už máme rôzne tie vône, takže ako... Tak povedzme si pravdu, tie arabské krajiny od Turecka až vlastne všetko ďalej na východ, že oni majú veľmi radi vône, parfémy, kúsok ďalej v Ázii, tam sú tie vonné tyčinky. Áno, oni sa aj vlastne, však historicky, oni sa vždycky vedeli zbavovať dobre toho odoru, že jak robili napríklad tie mydlá z olív a takto, z olivového oleja, takto, že vlastne
tým, že žili v takej krajine, kde teda sa asi veľa potíš, tak prišli na to, ako teda nesmrdieť. No. S Omanom sa spája ešte aj taká jedna ďalšia legenda. To je legenda o Sindbádovi. Hovorili ti tam niečo o tom? Áno. Oni veria teda, že on pochádzal z Omanu, konkrétne z mesta Súr, kde sa už stáročia venujú aj lodníctvu a stavbie takých krásnych drevených lodí. Ale v dnešnej dobe, však my sa tam aj ideme pozrieť, tam môžeš normálne ísť sa pozrieť takéto výroby, ako sa to robilo, bolo to krásne, oni boli fakt veľmi schopní námorníci a uvidíš tam aj, čo kedysi prepravovali, ja neviem, dokonca tam bol nejaký tuk zo žraloka a takéto veci a čo uchovávali a všetko. A zaujímavé bolo, že oni v minulosti stávali tie lode bez jediného klinca. V dnešnej dobe tie lode, oni sú samozrejme strašne drahé, tak si to skôr objednávajú nejakí veľmi bohatí ľudia z Kataru a takto a prípadne na turistické účely si to nejaké firmy objednajú a takto. To moreplavectvo teda mali v génoch. Keď ešte tak by si povedala také nejaké fakt, že miesto, ktoré sa oplatí vidieť, tak ktoré by to ešte bolo? Asi Wadi Shab. Shab vraj znamená v arabčine rokla medzi útesmi alebo roklina medzi útesmi. Sú tam také plintké, zelené jazierka. Je to veľmi pekné. Super miesto na piknik. A v blízkosti aj nedaleko je takéto najznámejšie ten Singhole, to asi poznáš? To mi niečo hovorí, teda v nejakom dokumentárnom filme som to asi videl, ale čo to je? Väčšina ľudí tam strašne chce ísť a mne tak tam povedali, že to je super a potom som počula aj také názory, že ľudia z toho bývajú trošku sklamaní. Je to v takom parku, oni to už urobili a veľa ľudí si myslelo, že to je nejaký, tam je taká legenda o zaľúbencoch, ale že to je nejaký kráter, hej, že po hviezde, po komete, čo padla. V skutočnosti to bol jaskinný systém a proste ten strop sa prepadol a tam je také krásne tyrkysové jazierko. To je také veľmi turisticky známe, takže tam chodí dosť ľudí sa na to pozrieť, ale môže sa tam okúpať všetko, aj tam sú tie rybičky, čo ťa ojedia. Jediné, čo mi príde také z toho, to také niekedy ten cit pre turizmus je, že tam tak mesiarsky vložili také tie kamenné schody so zabradlím. Ja chápem, že z bezpečnostných dôvodov, aby tam ľudia nepadli, keď idú, ale to mi príde takéto mesiarské, že trochu estetiky, ale ináč je to veľmi pekné. Keď si to tak zhrnieme, tak vlastne ten Omán je ešte taký nie úplne turisticky navštevovaný, on je samozrejme známy, ale ešte tam nie je to taký veľký turizmus. A má čo ponúknuť nielen na pobreží, ale teda samozrejme v tom vnútrozemí. Určite odporúčaš teda, aby si to ľudia všetko pozreli. No a dá sa povedať, že aj tie lety máme spojenia priamo aj z Viedne, či už nejako medzi pristátím, tak tá dostupnosť je pomerne dobrá. No a podľa mňa, ak ľudia hľadajú ešte nejakú takú destináciu, ktorá není úplne veľmi turisticky preplnená, je krásna, nepoznaná, tak myslím si, že ten Oman je skvelá voľba. Ja súhlasím, ako určite aspoň raz navštíviť a nie len letovisko, ale pozrieť aj iné veci. Je to, podľa mňa vás kultúrne obohatí, viac než Dubaj. Mňa osobne si trošku navnadila. Ja popravde aj nad tým rozmýšľam, že práve by som tam išiel, takže ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor, že si mi trošku priblížila Oman. No a počujeme sa aj pri nejakom ďalšom rozhovore. A budem sa tešiť.